Je to už viac ako rok, keď bola Hand Arena na Bratislavský. Zostave v bráne bude s číslom 12 Juanjo, ďalej v poli 2 Ortiz, 3 Sergio Lozano, 4 Toras a 5 Fernandao. To je základná štvorica trénera Joseho Benacia Lópeza. Iera, ďalej sú pripravení náhradný brankár Rafa, ďalej 6 Alvaro, 7 Aicardo, 8 José Ruiz, 9 Rafa Usín, 11 Lin a 15 Miguelin. Náš trenér Richard Pacho postavil do brány Dalibora Repu, takže dostal prednosť pred Mariom Gašparovičom, tak ako to hovoril aj náš host Jan Janík. Ďalej v poli bude základná štvorica Dušan Rafaj, Martin Rejžek, Ladislav Mikita a Peter Halko. Ďalej náhradný brankár, už sme spomínali, Mario Gašparovič. Ďalej 5 Gabriel Rik, 6 Adela Fehervári, 9 Peter Kozár a 11 Matúš Kijovský. To je druhá štvorica, ktorú budeme mať možnosť vidieť, vybehnúť na paluboku. A ďalej je pripravený ešte Peter Serbin a Juraj Kuchajdík. Samozrejme, obidve mužstva museli do tejto baráže postúpiť z kvalifikačnej skupiny. Už sa to načrtlo niečo v našom štúdiu, že Španieli išli absolútne suverejne zo skupiny, ktorá sa hrala v Sarajeve, v Bosne a v Hercegovine, kde najprv Španieli sveta. Španieli a samozrejme aj tréner, na rozdiel od tej našej, vôbec nemala žiadnu prestávku po tých majstrovstvách Európy, doháňala za naši, za prvú minútu vôbec nedostali k lopte a teraz obrovská príležitosť, ktorú máme proti. Takže prvá veľká príležitosť na začiatku druhej. Ale bude to veľmi zložité. Ortiz. A prihrávka na Fernanda, ktorý sa dostal ešte raz. Hej, nejaká štandardka, tiež máme dačo na cvičenie. Druhý rohový kop. Jovský a jeho strela, tak prehodil si to na lavačku. Fernandao dáva na Torasa, ten vo výbornej spolupráci a obrovská príležitosť. Gabriel Rik zastúpil teraz Dalibora Repu. Fernandao je vlastne rodák zo São Paulo, je to Brazílčan naturalizovaný, ale je to vynikajúci hráč, pivot, fantastický. No opäť je... Ale to Mikita Peťo Halko, ktorý sa dostáva ku strele, ale... ...hovorili o tom, že Španieli sú veľmi silní v týchto činnostiach a je teraz tam... Fernandao. A teraz nepríjemná situácia.
Línová strela, Korasovka. Peťo Kozár takto sa snažil veľmi, vyžoval tak Gabriel Rigáko aj Dalibor Repa, ale teraz nepríjemná situácia. Peťo Servin. V druhé minúte zachránilo slovenské mužstvo. To je signál, konstrukcia, brání to Peťo Servin! Tak teraz obrovská príležitosť, tak ako mali hostia teraz aj naši a na druhej strane vynikajúci Dalibor. Tak toto je ono. Ešte raz Servinová akcia spoza brány, keď z ťažkého uhla predsa len dokázal namieriť presne, ale nie až tak. Ale pozor. Joelko. Ale vidím, že stratil loptu. Takže máme ďalšieho nového muža a tunak chybička, ktorá mohla byť potrestaná. Dalibor Repa mal však šťastie pri tom odkope. Teraz Peťo Hálko, Peťo Hálko! Sýra, ktorý hráme Slovomatiku, skoro vyšiel. A teraz sa dostával. Toto je typická jeho situácia na pivote. Aj túto finty, čo ukázal. A teraz jeho pohotová. Gaboríga, jeho strela. Dobre, sympatické. Husín, ktorý dáva aj Kardovi, tento rozťahuje Ortiz a ten sa snažil nájsť. Hráč nie je v takom rytme. Teraz Dušan Rafaj a ešte Maťo Rejšek. Blokovaná strana, ešte je tu Mikita. Tak obrovská príležitosť, teraz naši zavarili. Veľmi by sme si prijali, aby naši dokázali streliť gól, ale teraz... Fantastická akcia. Stala sa cez Alvára, cez Losana až... Fernandao. Lin a práve Aikardo dostáva loptu. Gabrielik. Prihrávka na Atilu Ferrario. Je obrovská príležitosť. Snažil sa technicky obstrieť vybiehajúceho Juanca. Tak to je škoda. 48 sekúnd pred koncom prvého polčasu takáto príležitosť slovenských futsalistov, ktorí naozaj v prvom polčase nič nezostávajú, dlžní svojmu slávnemu a o postup na majstrovstva sveta 2012 do Thajska. Takto vyzerá štatistika. Strely 26 ku 15 v prospech nášho supera. Peťalko a Ladislav Mikita. Na druhej strane je Rafa Husín, Losano a prvá šanca Petra Hálka. Naši zatiaľ hrajú s ním v prvom barážovom stretnutí o postup na majstrovstva sveta. Vyrovnanú partiu, ale teraz pozor na Losana. Vynikajúci Dalibor. Brankára. Trošku sme rozhodení. Teraz pozor na túto nepríjemnú situáciu a Aikardo nám dáva prvý gól. Tak to je nepríjemná situácia. Na takéto veci oni číhajú a vedia to využiť. No ale teraz pozor. A teraz tady sa. Miguelín, pri ňom Gabriel Rík. Aikardo, ktorý zostal svoje jubileum. Rád oslavil takýmto pekným, a to možno teraz, tak sme to sa snažili privodiť a možno áno. To bol ten správny moment, kedy mohol Matúš Kielský zaznamenať reprezentačný gól, ešte tam Bielariko. A teraz Peťo Kozár, potká, alebo sa zbaví svojho supera, vynikajúci. Naši teraz zvyšujú obrátky. A sú to práve oni, ktorí diktujú. Nehrá celkom. Ale teraz pozor, Fernandao vynikajúco na Torasa a Fernandao nám dáva druhý gol. Tak to bola veľká chyba v našej defenzíve. Šťastne odrazená lopta k Fernandaovi. Tu sme videli súboj Torasa s Dušanom Rafajom. Dalibor Repa ešte tú prvú šancu dokázal zlikvidovať, ale nepokrytý Fernandao už nemal problém dať druhý gól španielského týmu. Tak je to škoda, pretože naši si vytvorili niekoľko dobrých príležitostí, zlepšili hru smerom dopredu a... ...som povedal vyrovnanejšie snáď herne, takže oni... Ale teraz príležitosť Petra Hálka s nacvičeným signálom zo... pase baráže o postup na majstrovstvá sveta 0-2.
po goloch aj Karta a Fernanda. A pozor teraz na túto príležitosť. Ešte Hervári, tak predsa len napriek tomu zranenom. Pozor teraz, Lozano proti nemu, Repa, ktorý vybehol vynikajúco z číslo 2 v tomto zápase, zmaril. Uvidíme to ešte raz. Bolo to na hranici pokutového územia, takže porušenie pravidel od nášho brankára neprišlo. Strela z pravej strany a Dalibor Repa si vyslúžil obrovský potlesk. Gaborik, to je kapitán hostujúceho mužstva. Hráč Barcelony, 31 ročný futsalista, ktorý takto našiel na druhej strane nabiehajúceho Rafa Ruisa a ten nám dáva Ron. Áno, to sú tie povestné, ktorý nám dáva tretí gól. To sú tie povestné štandardné situácie, ktoré majú oni perfektne zohraté. Nabehol v podstate z obranného postavenia až na druhú tyč. Jednému z najväčších mužstiev na svete dokázali streliť gól. Škoda toho, samozrejme podobné tomu bolo aj v Portugalsku, keď naši nedokázali premeniť niektoré šance. No a teraz naši prehrávajú už 0-4. Aikardo nám dáva druhý gól v tomto stretnutí po prihrávke Rafu Uzinu. Takto kolmo našiel. Práve to sa stalo napríklad aj v tej kvalifikačnej skupine, kedy sme dokázali s Portugalskom držať. Španielov, ale aj naši zahrali veľmi dobre. Ale je len škoda, že sme nedali ani jeden gól, lebo by bolo radosť počuť fanúšikov, ako si zakričia gól. Škoda, ale myslím si, že to bolo krásne futsalové predstavenie. Samozrejme, zopakujeme, že v prvom zápase baráže o postup na majstrovstva sveta v Thajsku 2012 naši prehrali so Španielskom 0-4 po góloch Aikarda z 24. minúty, Fernanda z 31. Rafa Usinu z 33. a Aikarda opäť z 35. minúty. Samozrejme, pred nami je ešte druhý zápas baráže, ktorý sa bude hrať 10. apríla v Palma de Mallorca, kde naši budú cestovať s tým, aby samozrejme odohrali čo najlepší zápas a aby potrapili Španielov.